OK, ľudia, zdravím vás pri dnešnom videu. Konečne po neviem koľkých mesiacoch sa nám podarilo spraviť video. Ešte dopredu sa upozorňujem, sorry za tento bordel, ale natáčam to v tábore v extrémnych podmienkach. Mám tu iba notebook, ktorý ledva frčí a telefón, na ktorý práve natáčam toto intro. Chcel by som vám veľmi poďakovať za nejakú tú hranicu tých dopredu, už sa tých odberateľov, ktorých sme dosiahli, ale nebudem sa týmto zdržiavať, to urobíme o tom samostatné video, ale ako všetci dobre viete, spomínal som, že niekedy v marci, 14. alebo 17. marca som bol v Taliansku. Mám veľa fotiek, mám veľa videí a už dlhšiu dobu na tom pracujem, ale nejak nebolo čas to celé dať dokopy a nejak to vydať. Toto už točím potom, ako je to video pospájané, zostrihané, takže už viem, že to video 100% vyjde, lebo som si nebol furt stále istý, či to video vydám, furt sa mi tam dosť nepáčilo, proste som bol zúfalý v tom a nevedel som, čo mám robiť ďalej. Ale nakoniec som sa rozhodol, že predsa vydám, buď ma to potopí, alebo to nebude mať žiadne views ako celý môj život, ale s tým sa vôbec netrápim. To mi vôbec nevadí. Takže užite si toto video. Takže začalo sa to všetko v autobuse, v malom mikrobuse s mojimi kamarátmi, s ktorými sme sa rozhodli, že nepôjdeme vo veľkom autobuse, lebo budeme sa sračky, sme šli do toho najmenšieho autobusu, aký sa dal zohnať, aký tam bol najväk z troch autobusov a to bolo tak brutálne malé, že si nemal ani kde nohy dať pred seba, keď si sadol. Skúšali sme nejakú laserovú show tu nám ešte pán kaplan s dekanom dávali požehnanie, aby sme mali šťastnú cestu, lebo predsa idem do Talianska. Tu nás sme už konkrétne boli v Taliansku, na začiatku Talianska. Neviem, kde sme to presne boli, lebo bolo neskoro večer a som dovtedy spal. Toto je nejaká tepláreň, ktorá tam bola, bolo to obrovské, ale nechcel som tu do toho dávať všetko, lebo som mal asi 40 fotiek len tejto teplárne, lebo to bolo tak obrovský komplet, vyzeral tak sídlisko, ale zistili sme, že to bola tepláreň. Potom sme došli vlastne ráno došli sme v podstate už do Benátok, do prístavu, kde sme čakali na loď. Potom sme sa ale vidieť tam v pohľadu vzadu, môžete vidieť Benátky, ako sú tam krásne, ako sa tam plávajú. Tu sme už boli konkrétne na lodi, už sme sa viezli tam, už som bol celý šťastný, bolo mi zle. Potom sme už došli, to sú zvláštne Benátky, to už sme došli tam. Tam sme chvíľu čakali na lodi, mal nejaký problém, potom sme vystúpili. Napadlo ma odfotiť si tlupu ľudí, tak som si odfotil tlupu ľudí. Prečo nie, však veď pohoda. Potom som fotil prístav dáko, nejaký zaujímavý, lebo bola burka, predtým sme prišli, stali sme na moste, tam sme sa fotili. Potom som fotil konkrétne, toto sa volá most Nárekov, lebo tam vlastne mučili ľudí a zhadzovali ich stade potom do tej rieky, doteraz sa tam nachádzajú ešte ostatky a takéto kadejaké veci, ktoré sa zachytili vlastne v pôde. Ideme ďalej, kde sme vlastne došli na námestie. Čo je to za väža, si presne teraz nespomeniem, lebo to nepamätám, ale bola fakt pekná. Len sa nemohlo fotiť, tak nemám sa žiadnu fotku, bohužiaľ. Prišli sme pred chrám svätého Marka, ktorý vyzerá zvonka ako takto, v ktorom budeme aj dnuka potom neskôr, tam bude prednáška, ale museli sme, ešte neboli otváracia doba, tak sme sa šli prejsť po Benátkach. Mali sme taký menší rozchod a vlastne na otváraciu dobu sme sa boli prejsť po Benátkach, tu nám máte nejaké fotky z Benátok. Toto už je konkrétne chrám v Svetom Marku, ktorý sa tam nachádzal. Tam sme boli. Potom sme tu už môžeme krásne vidieť, ako sme sedeli večer v autobuse a išli sme z Benátok domov, pretože už boli sme vlastne v Benátkach úplne do večera a boli sme fez unavení. Ešte takáto jedna čierno-biela fotka a je bolo viacej vidno. Toto bolo úplne prvé jedlo, ktoré som jedol u nich v Taliansku. Ich typické jedlo, cestoviny a nejaká paradajková omáčka s kúskami paradajok. To by dalo zmysel, keď je to paradajková omáčka. Tu sme išli, keďže sme boli ubytovaní v Luce, tak sme sa išli prejsť akože po tých ich tam národných pamiatkách a si obzrieť mesto. Napravo môžete vidieť, tam je stromy a za tým sme mali zaparkovaný autobus. Kračali sme tu na vlastne Luca je ohradené mesto, kvôli bezpečnosti v tej dobe malo jedno z najzabezpečenejších takých tých systémov by som to nazval a malo iba 7 vchodov. Takže každý ten vchod je otvorený v inú dobu, nie sú otvorené všetky naraz.
Tam sme išli, dali sme všetci fotku, potom som tu nafotil hradby a by to bolo pekne vidno, že ako to vlastne je. Keď sme vlastne prišli do Lucidnuka, tak prvé, čo tam stalo, bola táto krásna modrá veľryba, ktorú som proste musel odfotiť, lebo to vyzeralo dobre. Z začiatku som si myslel, že to je nejaká topánka, ale bola to krásna nádherná veľryba. Tu nás sme išli potom od veľryby ďalej nejakou takouto zaujímavou uličkou a hádajte, čo som našiel na stene. Sovietský znak proste. Predstav si, že ideš proste random po ulici a nájdeš na dome nastriekaný sovietský znak. Ty kokos. Potom sme došli pred nejakú tú katedrálu alebo citadela to bola. Názov si už presne nepamätám. Ale boli sme tam, bolo to pekné, tam máte tigra alebo leva. Tigra, asi. Ktorý tam bol hneď pri kostole. Toto sú nejaké tie fotky z kostola, ktoré som tam porobil, keďže tam už sa fotiť mohlo a bolo to zadarmo. Takže s tým nebol až taký problém, tu na je citadela alebo ten kostol zvonku. Tu sme šli ďalej sa poprechádzať, lebo ešte sme stále nemali taký ten čas na takú tú jednu expedíciu, čo sme tam mali ísť do také jednej vysokej veže, ale to predbieham teraz to potom. Tak sme sa prechádzali po Luce, pozerali sme, toto je napríklad kostol, tá budova, čo som tam fotil. Šli sme ďalej, potom sme šli ďalšou takou zaujímavou uličkou, kde bolo tieto okna na každom dome v tejto uličke, na okna bol brečtan. Ale že úplne totálne všade bol brečtan, ja som sa z toho nevedel proste spamätať, že koľko brečtanu tam proste bolo. Tam bolo nehorazné množstvo brečtánov, to sa mi zapáčila extrémne maľba proste len tak for fun na dome a je to dom, není to kostol, kde si proste majiteľ rozhodol, že si dá namaľovať Ježiša Krista a anielov. Tu potom do tejto veže sme chceli ísť, ale bola zatvorená z dôvodu toho, že vlastne poškodená konštrukcia veže. A zapáčila sa mi tam fotka najviac Táto vodka sa mi zapáčila hlavne preto, lebo na tej budove proste boli stromy, tam som sa strašne chcel dostať, ale bohužiaľ konštrukcia bola k hovnu, tak nás tam nepustili. V tomto kostole sme boli, je krásne, znúka, nepamätám si presne, či mám fotky, ale ak áno, tak ich tam budete vidieť. Do tejto veže sa pozerajte dokonca, tam pôjdeme a máme fotky z kostola dokonca, ktoré sú stropy, krásne vysoké stropy tam bol. Bol tam prekrásny orgán, ktorý som tam fotil tiež. Tu už sme hore na tej veži. Láco, ale vy to je vysoké na 10 poschodový dom. No, ja moc na také vysoké baráky nechodím. Takže nemám liesť po 10 poschodovom, nemám problém liesť. Kamo, fuj, tam ani nejdem. Takže nemám problém ísť na 10 poschodový barák po streche liesť. Ale nemám rád vežičky. Ja nemám rád schody. Víš, to není výťah. Ja nie som 2-sekundový mačo. A to sme ešte ani hore. Jau. Asi by to trošku bolelo dolu. Prečo je tak kretensky robené? Vieš, to je pre tých kovcov? Čo sa myšľa? Oh no. Základné pravidlo, nepozerať sa dole. Veď práve preto. To sme úplne hore? Nie, to sme ani v polovici. Čo ti dáva? Kúkaj, ako vysoko. Ahoj. Fuj. To je nič. Bol si niekedy na hole? A to nie je také vysoké. Ježiš, ale... Fakta. Bacha na hlavu tam dole. My tu niekto zabrali, si predstav. Presne tak. Keď máme umrieť, tak spoločne. Takéto creepy schody som už dlho nevidel. Kam adrenalín rovno.
No ešte dve série. Ani nestraš. No len to nie. Bo to zabradlie môže raz, dva spadnúť. Ja už sa bojím teraz, a to ešte nie som ani vysoko. Aha. Mňa sa dolu pozerá iba kamera. Ale to je pekne, tu sa pozriem vonku. Ale už sme hore, už je to chill. Keby tie schody boli plné, tak je to lepšie. Hej, to... To je taká pláska. Ale mal by som zase z videa figu. Sme hore. Fuj. To bola drina. Zvon, chcem si nadzvoniť. Môžem? Asi neviem, asi nie. Sorry, brácho. S tým mobilom zavradia. Fuj. Ja radšej tamto zavradia. Zavradzujem mi vaše hlavy trošku. Kamo, a ti padne ten mobil tam, tak si došiel. Už mi tam skoro padol. Ešte budem si vycentralizovať trasenie mojich rúk. Ktorá sa tam nachádza. Ešte predtým to budete vidieť nejaké to videjko, ako som tam liezol. Toto sme vlastne boli ešte v tej budove, ale v múzeu. Tam je múzeum v tej budove, tam kúsok odtiaľ, akože je to jeden komplex. Všetky tieto veci sú z 24 karatového zlata a sú tam vystavené v múzeu pod 4-stupňovou ochranou. A tu na už sme vlastne šli tým istým mikrobusom z Talianska domov. Ja som rád, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že ste to pozerali až sem a vydržali toto moje kecanie. Ja vás zdravím do ďalšieho videa. Zatiaľ čau!